Zatajil bys mi jednorázovou nevěru, kdybys věděl, že se to pravděpodobně neprovalí? Ne. Zamyslel ses. Nad čím si přemýšlel? Tak premýšľal som nad tým, že vlastne tá nevera predtým sa takto stala, že ona to nevedela. Potom som jej to ja až vlastne možno roky potom, ako sme sa rozišli, povedal sám, už keď sme ako keby sa nebavili potom, dajme tomu do roky a potom sme sa začali znovu akože kamarátiť už tak, že tie rany sa zahojili a v tej chvíli som jej to ale nepovedal. Takže som sa nad tým zamýšľal, že či by som to vedel spraviť znova pri nej. A tak tam si to řekla až do doby, kdy už jste spolu nebyli. No hej, ale že či by som teda ako keby... Ale jej som to spravil pre niečo. Jej som spravil kvôli tomu, že ona najprv spravila niečo mne 10-krát horšie. Takže tu som sa zamýšľal nad tým, že či by som to teda dokázal ako keby zopakovať znova. Ale vlastne to som, tuším aj na Lavalande hovoril niekedy, že niektoré chyby musíš spraviť na to, aby sa z nich dokázal poučiť. Nemôžeš len ti to niekto poradiť.